Prasiatko vás zdraví. Už asi páči. Governor, I want to see that poker. Your foot. Play for your foot. So like it. What do you want though? What's one thing like it though? Are you like a boy or what? The television. Už tam hej karty, takže doihra. Nehrál Henkel Tiger. Henkel Karamba nie. Karamba. Hell yeah. Oni šel zbytočne do toho. Okay. No tak celkom zbytočne. Som tak častý to bol. Tu máte 880, 10, 10. 886. Ty zrovna nepochopil, ale ja teraz mám to úplne. A teraz je tak sranda, že ja dám all-in. Pozerajte. To je all-in. To je u mňa úplne all-in. Áno. Kaflinke. Ja som nebol. Ale neviem, čo som mal. Ja ti LOL. A že Kalisa hrá z Nancy a vyhrávala 2 alebo 2-1 alebo 2-0 a potom že 2-2 a teraz je to 4-2 alebo 3 alebo 3-2. Neviem, už sa shodlem, že sú na takom, to je asi jasné. Ukáž koľko, ale ja som povedal. To máš taký podobný. A to má to moje obľúby. A to sú aj tak neviem, dobre karty. To je čo prvotný. To je tam teraz vyšlo no. Ja to som asi vyšlo. Lebo 8, 9, bolo tam 9, tam bolo tak 8, 9, i tak je kvet. Aby som mal 5, a to znamená, že to keď máš veľkú postupku a ísť tam 5, no tak to máš takú veľkú pár, alebo ja neviem proste. Henton sa nejak darí už teraz. Ale on mal že on by to vlastne aj tak vyhral, keď som bola to iné. Ale tak mal veľa neviem čo, ale ja mám 28 pas Igla. Je Igla snáka, dobre karty, to všetko neviem. Sila Kejsko, je to jasná. Jo! Chelsea Kajka, baby! But... Zabil, počúvaj. What the hell? What the fuck? Jak mu tam mohlo dojít? Jak mu to mohlo dojít? Nepochopil. No,
názov. Prehra. A teraz ideme vyhrať. Tento je Mexika. Je tu fialka, je tu modranka, je tu bezdomovec, som tu ja bohát a je tu Petra Hayes, to je farm. Ja sa nechýtaj, teda ja si a je to 4-2 pre Bystricu, alebo Bystrica to je Bystrica. Ja som to nečakal od začiatku. A to sa mi páči dosť, že to takto ukazujú, že koľko je vlastne toho tam. Takže asi. Čakaj, úplne presne. Podajú na to. Pardon. Mám trochu kašel. Ej, vidíte také. Yes! Šuka. Čumte na to. Aha. To sú karty. Nane. Kľudne si to stopnite a prečítajte. Ešte je úplne na nič. Nechcem zase končiť tento pás. To je nejaké rýchlo ide. Ale ja vidíš. Ja si ide iné. A ja idem aj tak do toho, aj ty mám takéto karty. To je úplne jedno, to je úplne jedno. Ale dáme rejs. Ide, je to úplne jedno. Alebo ne. Jejda, prehrám, že ja ešte nemám úlohu. A to už je asi 8 hodín. Mama dojde a bez počítača ďalších 8 mesiacov. Ale ja už som mal raz 2 mesiace. Dnes sa ten to mohol vydržať, čo? Som čarovný. Pardon. Check. And check. Oh, check. To nemusím ukazovať už. Nevedia. Tento. No tak došlo mi nakoniec táčku. Som rád. No najviac peňazí. Aj stáv. To znamená, že on je fakt bezdomovec, alebo on je možno farmár, ten milionár. Ja celkom pekne, ale tak. Po mne to nehodí. To je moc krásne. Čo ne? Jaj. Rozmýšľam, že za 50 zdrojov urobím vlog. Možno keď budem vlog s mojimi kamošmi. To bude asi sám. Alebo budem možno natáčať vlogy, ale to není isté. To je dôležité. Hej, sorry za ten vlog. Ja to ani nehovorím, ani nič. Je to taký trochu sa aj odpavuje. Zase len končí tento pár ľudia. To nie je moc dobré. Ja to robím len tak, lebo ja neviem, čo robím. No určite radšej. Jasne. No, mám pekne. Lidi. Ty vole. Vyhral. Nevyšlo iba 5. Vymeniť treba. Hej.